Toto nedopapám. To čo je? Vegánsky sír práškovitého, takého zrnkovi, takého... Nie. Pri ďalšom videu. Toto je ďalšia 24-hodinová jediaca challenge a dnes robíme 24 hodín jem len vegánske jedlá. Alebo ak to chcete povedať na 24 hodín vegán, môže byť aj tak. Nechcela som, aby to bolo také jednoduché, že proste na raňajky si dám ovocie, na večeru zeleninu. Chcela som naozaj vyskúšať nejaké náhrady živočíšneho jedla, aby som proste vedela, že ako to dokážu nahradiť, či sa to podobá k tej reálnej veci. Ako napríklad som kúpila náhradu syra, náhradu mesa a tak ďalej, takže pôjdeme sa pozrieť na to, že či vegáni vedia, čo robia a že či to naozaj chutí tak ako reálna živočíšna vec. Predtým ako začneme, chcem povedať, že naozaj som tu není preto, aby som teraz išla hejtovať na vegánov, vegetariánov. Ja som za to, aby ste si jedli čokoľvek, čo chcete. Akože ja dosť obdivujem vegánov, pretože ja si neviem predstaviť tak trochu, že život bez mekáču. Takže môžeme sa rovno vrhnúť do videjka a poďme hneď na raňajky. Na raňajky tu mám tento čučoriedkový kokosový jogurt. Môžete vidieť, že to je vlastne vegánske a bio, takže to sa úplne teším, že vraj to má viac než 70% obsahu kokosového mlieka a taktiež je tam všetko vlastne bioprodukty, takže by to malo byť úplne, že mega super pre vás a taktiež by to malo dobre chutiť. Voní to ako normálny jogurt, ako proste keď máte taký zvolenský. Konzistencia je trošičku iná, taká, ja neviem, taká želatinová trošku, ale stále to voní dobre, takže dosť sa na to teším. Než by the way, zabudla som spomenúť, že toto je slovenská značka. Akože ja milujem podporovať slovenské produkty, takže ja som veľce rada, že vlastne aj Slováci takto začali do tohto biznisu ísť, pretože podľa mňa nemáme tu tak veľa dobrých značiek pre vegánov a pre vegetariánov a pre tých, čo chcú žiť zdravšie, takže ja som veľce rada, že vlastne toto je slovenská značka a že to teraz môžem ochutnať, takže poďme na to. Ja tam necítim nič, že by to bolo, že iné než z mlieka. Akože chutí to ako normálny, obyčajný proste jogurt. Čo je úplne zaujímavé, pretože ja som myslela, že to bude chutiť proste nejako tak inak, keďže je to vlastne z kokosového, ale je to úplne jak proste nejaký zvolenský jogurt. Takže ja si toto pôjdem dopapať k seriálu, pretože ja ráno vždycky rada proste zapnem niečo a papa k tomu. Takže ja si toto odložím. A ako nápoj tu máme zase ďalšiu vec z tejto značky Body and Future a je tu hazelnut chocolate vegan soja free nápoj. A ja vždycky ráno proste mám rada niečo jesť a potom niečo si zapiť. Takže poďme na to, pretože ja milujem také tie Miller Milch a tak. Tak uvidíme, či sa toto k tomu môže postaviť. To nie je vôbec zlé. Viacej tam cítite tých orechov a takú horkú čokoládu, ale akože keď chcete byť proste zdravšie a tak, tak podľa mňa toto úplne v pohode môžete zameniť za ten Miller Milch alebo niečo také. Asi ja stále pôjdem po Miller Milchu, ale ak ste vegán alebo nemáte radi soju, pretože je to soja free, tak je toto naozaj akože celkom dobre takto na ráno. Takže toto boli raňajky a my sa vidíme na obede. Máme tu na konečný obed, ja už som dosť hladná, pretože raňajky boli celkom malé, akože len ten jeden jogurt a to pitie, to mi nejako extrémne nestačilo, takže teraz sa úplne teším na obed, prešli možno 3 hodinky a na obed si idem spraviť niečo z tohto. Toto je prosím pekne náhrada asi za smotanu si myslím, lebo to je vlastne fat 10% a taktiež tu nám mám vegánsky sír. Ľudia, vegánsky sír som chcela skúsiť už tak strašne dlho a proste som si povedala, že prečo nie spraviť sírovú omáčku na cestoviny. Cestoviny som si už uvarila, tie mám v chladničke. To boli normálne cestoviny bezvaječné, takže tým pádom vegánske, áno. Počkaj, ešte predtým poďme ochutnať ten sír samotný. Pretože ja, jediná vec, ktorá by mi asi zabraňovala ísť na vegánstvo, je nemať syr. A druhá vec je asi hamburgre. Jak toto bude chutiť? Počkaj, ja si zoberiem. Voní to ako syr. Voní tak cheddar. No. Prešla som si teraz, že štádiami by som povedala. Pozrite na tú konzistenciu. Ono sa to rozpadá. A je to proste také, neviem, aby som to opísala, proste jak tvrdý Lunex, čo kúpite, alebo Bambino sír, v tých takých trojuholníčkoch. Ale keďže ho ideme pripraviť vlastne spolu s tou smotanou a spraviť nejakú sírovú omáčku k cestovinám, tak by to možno mohlo byť dobré, pretože chuť to má celkom ako sír. Ale tá konzistencia, ľudia, ja si myslím, že konzistencia bude najväčší problém vegánskych jedál, pretože väčšina z týchto vecí má proste divnú konzistenciu, pretože vlastne sú tam není tie veci, ktoré by tam mali byť. Čiže ja to idem nastruhať, idem z toho spraviť nejakú omáčku a ozvem sa, keď to bude hotové. A few moments later. Takže omáčka je hotová. Vyzerá to nejako takto. Akože vyzerá to úplne dobre. Moja kamerka.
Teraz tam šupnem tie cestovinky a uvidíme, čo z toho bude. Mi nehovorte, že to nevyzerá dobre. Takže tu nám máme cestovinky spravené so syrovou mačkou. Môžem povedať úprimne, že ten zahusťovač alebo to almond by som použila určite aj na budúce, pretože toto bola asi najjednoduchšia omáčka, ktorú som kedy spravila, pretože ten almond bol už vlastne hustý. Pozrite, to vyzerá úplne jak z nejakého proste, z nejakej reklamy na cestoviny. Proste mňa úplne ten syr sa tam tak rozťahuje a vojí to mega dobre. Nie, ničomu by kúsok soli nepomohol, takže... Jak to mám opísať? Je to vegánske. Ten zahusťovač, to almond, vynikajúce, pretože vlastne ani to tam necítim. Ale ten syr, už aký by to stratilo tú malú chuť syra, ktorú to malo predtým, ako som to ovoňala aj ochutnala. Teraz to chutí ako... Taká dobrá smotanová omáčka. Hej, akože ja to spapám, ako nie v tom problém, ale chcela som syrovú omáčku. A nie omáčku, ktorej pomáha jedine to korenie, čo som tam dala, a to je paprika a sušený cesnak. Už to začína byť trošku lepšie. Okej. No, je to v pohode. Aby sme to zhrnuli, nemám proti tomu nič. Chutí to celkom dobre už teraz, jak som sa na to zvykla. Nie je to síce úplne, že syrové, aké to mám rada, pretože ja milujem syr. Toto je skôr také tlmené, čiže ja si toto idem spapať k rozpozeranému videu, ktoré mám a... A vidíme sa pri olovrante. Zatiaľ bye! Hi people, máme tu na olovrant, na ktorý sa neskutočne teším, pretože tu máme dve veci, ktoré nenormálne milujem, a to je Ben & Jerry's a Magnum. Najprv som chcela proste len to Ben & Jerry's, ale potom som si všimla, akože ja už som išla platiť, že proste vegan Magnum, tak hovorím, že yes please. O toto sa absolútne nebojím, pretože viem, neviem, či som už aj neskúšala náhodou vegánsku zmrzlinu, ale chutí to úplne ako normálna, obyčajná zmrzlina. Tento Ben & Jerry som zobrala fudge brownie, non-dairy a ešte k tomu aj vegan, môžete to tam vlastne vidieť. Uvidíme, či to bude chutiť o trošku inak, aj keď myslím si, že Ben & Jerry majú všetko tak dobre prepracované, že tam to vôbec nebude ani poznať. Hej, inéž by the way, takto to nejak vyzerá, je to úplne proste obyčajná taká čokoládová zmrzlina. Čo si všímam, že všetky tieto vegánske veci majú taký menší vodový podtón, pretože ono to vlastne nie je spravené z mlieka, ale z vody s niečím. Mandle. Mandle o mlieka. Mandle mlieko je voda a mandle, čiže ona je tam trošičku tej vody cítiť. Môžete sa so mnou pohádať v komentároch, ale ja si myslím, že lepšia zmrzlina než Ben & Jerry's neexistuje. Majú najkrízy pri chute a ešte k tomuto aj chutí mega dobre, takže mňam. Toto na chvíľočku zatvorím, idem skúsiť ten Magnum, aby som vás tu nenudila, že to budem len tak si vychutnávať a papať. To sa tiež nejako neobávam, pretože proste Magnum tiež robí všetko dobre a proste chutne, takže... To je horká čokoláda, to mi nehovorte. Ja nejak vexem aj tento almond, ten obyčajný nemám rada, takže uvidíme, ako to bude chutiť. Počkať. Prečo to je horká čokoláda? Prečo všetko, čo je vegánske, musí byť aj zdravé? Proste prečo? Ozaj je tam horká čokoláda? To je horké. Čo ja viem. Na tej zmrzline to ani není cítiť absolútne. Magnum má takú typickú proste zmrzlinu a tuto vôbec necítim nejaký rozdiel, takže... Toto nedopapám. Toto mi ozaj nejako extrémne nechutí. Čo pôjdem ale dopapať? Na rozdiel od toho je toto, pretože Ben & Jerry's nič nie je lepšie. Božinku. Zatiaľ musím povedať, že tento deň ide vynikajúco. Vôbec nie som taká, že proste potrebujem hneď nejaký živočíšny produkt, akože práve, že ani nie. Snáď ešte na večeru sa dobre najem, pretože dosť sa bojím tej alternatívy mesa, takže to uvidíme a vidíme sa na večeri. Ja si toto idem spapať a som tu naspäť za nejaké 3-4 hodinky. Bye! Hi people, vítajte pri večeri a konečnom jedle tohto dňa. Toto je jedlo, pri ktorom som strávila asi najviac času pripravovaním. Idem vám predstaviť, čo tu nám máme. Vegánsky steak z kinoi. Ďalej máme tofu, čo všetci vieme, ja milujem. A ďalej, prosím pekne, ja keď som toto videla v obchode, mozzarellu, vegánsku. Poukazujem vám aj, ako to bolo balené všetko. Vlastne toto ma najviac dostalo, táto mozzarella vegánska. Tak toto vyzerá a prosím vás, pozrite na to, aké to zlaté. Ja som to otvorila a prvá vec, ktorá mi proste išla do hlavy, je, že to voní jak Babybel. Dosť sa bojím, ako to bude chutiť, pretože tá konzistencia tiež bola taká zaujímavá a túto ten quinoa steak vyzeral vlastne nejak takto. Quinoa fátek, alebo látek, asi fátek. A takto nejako to vyzeralo, keď som to išla dávať robiť. Hneď prvé, na čo by som sa išla vrhnúť, je ten steak, pretože keď som ho vybrala, tak bol strašne divno tvrdý. Aj teraz, to čo je? Nejako takto to vyzerá. Plnený rôznymi vecami, nechcem vedieť asi čím.
Musím si vyjasniť myšlienky, toto je veľako veľa na mňa. Konzistencia najprv je taká, že je to tvrdé, keď do toho hryznete. Potom je to mäkké, potom má konzistenciu ako mleté mäso, potom ako bravčové mäso, ktoré dostávate v školských jedálniach a potom to zakončí s celkom dobrou chuťou. Som zmetená. A teraz by som si išla trošku odpútať moju myseľ a dať si krásne, úžasné tofu. Toto. Toto je proste mega dobré. Ja tofu pripravujem tak, že si ho normálne proste len takto nakrájam a opražím na oleji. Najlepšie je to ale s kečupom. Môže mať kečup. Paradok je pretlá cukor, kvasný ocot, liehový jedla, sol, modifikovaný škrob, xantánová guma. Nevidím tu napísané ani, že by to bolo vegánske, ani, že by to nebolo vegánske. Ale našla som to na stránke, ktorá sa volá Zdravé biopotraviny. Čo mi hneď tak evokuje vegánske, ale radšej pre istotu budem musieť tento kečup odložiť, pretože nechcem byť zjedená dole v komentároch. Poďme skúsiť tú legendárnu mozzarellu. Ja som toto už niekde mala. Túto chuť, túto textúru som mala. Ale kde a kedy, to mi teraz nedá spať do prčíc. Ale textúra nie. Sa to rozpadne do takého práškovitého, takého zrnkovitého, takého... Nie. Ja si mi prečítať, čo je to spravené. Voda, kokosový tuk, zemiakový škrob, rýžová múka, morská sol. Zaústevadlo, arabská guma, xantán, prírodná vegánska aroma. Ideme si dať kepuč, pretože kepuč má xantán. Na večeru z tohto spápam ten steak a to tofu s kečupom a s rajčinami, mozzarellu. A toto bol tým pádom koniec nášho videjka. Ak sa vám takéto videjko páčilo, určite mi dajte dole vedieť v komentároch, či by sme náhodou nespravili part 2 s nejakými ďalšími náhradami. Takže ďakujem pekne ešte raz, že ste pozerali toto videjko. Ak sa vám páčilo, budem veľmi rada za váš like, odber dole. Taktiež, ak ma ešte nefollowujete na Instagrame, tak to určite napravte, pretože na Instagram dávam 24/7 celý môj deň, takže určite ma sledujte a máte aj šancu so mnou streamovať, pretože to väčšinou robím pred premiérami videjkovými. Takže ešte raz ďakujem za všetko, za to, že ste tu za so mnou boli, za to, že ste tu na so mnou papali a vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ, bye! Bye! Nie!